touto zmesou. Pozerajte na mne, ja som veverica z lesov. Pod borievkou repujú dva medvede, jeden z nich točí stále niečo o mede. Že vraj to nie je už ako kedysi, keď med kričal poď a vezmi si. A včely sú strašne lenivé, nechcú nosiť med do jeho jaskyne. Ten druhý hovorí, že jeho sere viac, že k jeho jaskyni chodieva šťať za jazd po ďalším stromčekom na ďalšie čistine. Akurát skončili obrovské orgie, jeliška tam breakuje, vlčík repuje, mastodon na kvoru semenom taguje. Kvora mu nestačí na jeho nápisy, taguje na trávnika, robí obrysy veľkého sloganu na štrbskom plese. Mastodon má najväčší penis v lese, vtáky, ktoré lietajú na štrbským plesom, okamžite vedia, kto je kráľom týchto lesov. Zajačky pri medvedej jaskyni, teda divia, kudrába sa na svini a pritom nadáva na vtákov károv, že stále vyňúchajú pole s jeho trávou. Zajac nie je zviera, ale charakter, tak mu dá jointy, iba tak na úver. Lev sere do horskej priekopy, pritom nevie si dať dve a dve dokopy, že kým on sere pri horskom masíve, nevie, čo sa deje v jeho rodine. Levica a dcera v tom nechávajú obrábať sa susedom. Sused nie je lev, sused je čierny panter, doma má vždy poriadok a žiadny kandel. Pantera si pochvalujú všetky suky v lese, lepšie len mastodon na štrbskom plese. Pantera si pochvalujú všetky suky v lese, väčší kar má len mastodon na štrbskom plese. A už je koniec, už bolo dosť slov a volajte ma veverica z lesov.